Počujete to? V ponuke máme na predaj tento rodinný dom pri Potôčiku. A aby toho nebolo málo, tak vám ku tomu pribalíme necelých 100 metrov odtiaľto Bobrovecký Bejvoč. To je on, Bobrovecký Bejvoč. Prítok priamo z horského potoka. Nemusíte mať obavy, že sa voda aj v najhorúcejších letných mesiacoch prehreje. Môžem skočiť? Neskôr, teraz poďme na dom. Tak a sme tu, denná časť. Krásny jedalenský kút a dostatočne veľká kuchyňa. Poďte, pozrieme si obývačku. Obývačka úctihodných 35 metrov štvorcových, krb, ktorý dokáže vykúriť celý dom, východ na terasu, podlaha, kvalitné dubové parkety. Nočná časť, WC, hosťovská izba, Pracovňa, hlavná kúpeľňa, obrovská spálňa s východom na terasu. Krov je momentálne využívané na krátkodobé ubytovanie. Jedalenský kút, kuchynská linka, 2 spálne a každá má vlastnú kúpeľňu. Spálňa je krásne veľká útulná. K domu patrí pozemok o necelých 800 metrov štvorcových a skoro 2000 metrov štvorcových je prenajaté od miestneho urbánu. K domu patrí aj táto garáž. Páči sa vám tento dom, kľudne môže byť váš. Napíšte alebo zavolajte. Všetkým vám prajem pekný deň a vidíme sa pri ďalšej ponuke. Dovidenia. Dovidenia.